Dobrý deň, práve sa nachádzame v tlačiarniach. Mohli by ste nám popísať, čo to vlastne tlačiareň znamená a ako prebieha výroba v podstate novín a kníh a podobne? Skúsim to veľmi stručne. Nachádzame sa teda všetci spolu v tlačiarniach v Trenčíne. Tlačiarne sa špecifikujú alebo sústreďujú na rotačnú a hárkovú offsetovú tlač. To sú dva procesy. Tlačové, rotačný znamená, že sa papier odvíja z veľkých hárkov alebo z veľkých rolí, takých ako vidíme za sebou. Taká rotačná tlač je predovšetkým určená na tlač novín, na tlač časopisov. My sa sústredujeme na tlač na nenatieraný papier. A potom máme druhú fázu výroby a to je hárková tlač. Tam potom papier nejde do stroja z takýchto veľkých rolí. To sú hárky narezané presne na formát, buď formát 640x450, alebo z času na čas aj formát 700x500. Čo sa týka ešte pred spracovaním vlastne tej tlače, mohli by ste nám popísať priebeh prípravy materiálov na tlač? Súčasťou nášho produkčného domu je aj grafické štúdio. To grafické štúdio práve zabezpečuje prípravu podkladov, korektných podkladov pre tlač, či už pre tlač rotačnú alebo pre tlač hárkovú. V zásade sa to všetko dneska deje prostredníctvom softverov na to určených. My používame produkty spoločnosti Adobe, čiže fungujeme vo Photoshope, v Illustrátore a v InDesigne. A v týchto troch programoch sa zalamujú všetky materiály, ktoré sa tlačia. To znamená, že upravujú sa v nich fotografie, upravujú a zalamujú sa v nich texty a vytvára sa v nich konečná podoba tlačených materiálov. Ďakujem. A aký bol váš najväčší produkt ako najväčšia rozsahová tlač? Najväčšou tlačou, čo sme tu robili, monografiu jednému známemu výtvarníkovi, čo bola veľmi pekná robota. Jednak to bola veľkoformátová kniha, jednak tá kniha bola plná reprodukcií obrazov, čiže vyžadovalo si to aj veľmi zodpovedný prístup ku kvalite tlače, pretože výtvarníci sú veľmi hákliví na reprodukciu svojich diel v knihách. Takže mali sme tu aj jednu veľkoformátovú, veľkostranovú knihu ako monografiu známeho slovenského výtvarníka. A koľko napríklad trvá tlač na 500 kníh? V zásade sme schopní takýto náklad, povedzme 500 kníh v rozsahu do 200 strán spraviť za 7 až 10 pracovných dní od zadania podkladov priamo už do tlače. Tých 7 až 10 dní neobsahuje čas prípravy knihy. Hovoríme o tom, že kniha je už hotová, pripravená, zalomená, že idú do tlačiarne už hotové podklady. V takom prípade sme to schopní spraviť za 7 až 10 pracovných dní. Práve sme videli celý tlačiarenský proces. Televíziu Povoltia.